Vienna Gate. Život v centre diania. Polyfunkčný objekt Vienna Gate sa nachádza na strategicky veľmi dobrom mieste. Len pár krokov od medzinárodnej železničnej stanice a neďaleko od hlavných cestných ťahov. Tento moderný objekt ponúka pôsobivé priestory, ktoré sú priestranné, vzdušné a spĺňajú náročné kritériá súčasnej architektúry. Pritom bývanie vo Vienna Gate je priestorovo veľkorysé, zaujímavo členené, majiteľom bytov a apartmánov ponúka krásny pohľad na dominanty hlavného mesta. Najkrajšie na tom je, že to, čo vidíte z okna, je skutočne na dosah. Do centra mesta sa dá dostať či už pešo alebo akoukoľvek dopravou doslova za pár minút. Jednotlivé byty a apartmány boli navrhnuté tak, aby poskytovali dostatok životného priestoru, aby sa dali dobre a zaujímavo zariadiť a aby poskytli ich majiteľom aj patričnú dávku pohodlia. K dobrému pocitu zbývania určite prispeje aj fakt, že v objekte sú k dispozícii služby vstupnej recepcie. Bývanie vo Vienna Gate dokáže byť útočiskom aj pre tých, ktorí sú pracovne vyťažení a nemôžu si dovoliť strácať čas úmorným každodenným cestovaním. Ak sa majiteľ bytu rozhodne pre jeho prípadnú úpravu, sú pre niektoré typy bytov pripravené už aj projekty ich možnej prestavby. Skutočné zázraky sa dajú urobiť aj vhodnou voľbou nábytku a zariadenia. Aj tu môžu budúci majitelia bytov očakávať pomoc zo strany predajcu. Obyvatelia Vienna Gate ušetria čas aj vďaka tomu, že priamo v objekte majú k dispozícii nielen základné obchodné prevádzky a služby, ale napríklad aj príležitosť príjemne si posedieť pri dobrej káve mimo svojho bytu. Objekt Vienna Gate patrí silnému investorovi, ktorý zabezpečuje všetko potrebné. Pod jednou strechou nájdete kvalifikované poradenstvo, pomoc pri riešení financovania kúpy bytu či rady skúsených interiérových architektov. Strabag Zip Development. Staviame pre život.